traja bývalí spolužiaci na bránu. Na bránu. Na bránu. Končia svoje kariéry. Skrachovaný klub, presne takisto, ako ste vy skrachovaný futbalista. S futbalom som skončil. Skončil som s hokejom, Tomi. A musia začať od znova. Lúca, je čas robiť blbosti. Po zápase už budeme môcť mať baby? Skrátka, nám začína nový život. Nový život. Lucia zatúži po rodine. Netvár sa, že nerozumieš, Kinderhaben. Ja od naj. Ale veď ja som nevedel, že ti to bude tiktakovať tak rýchlo. Veď mám 40. Paľo sa zbližuje s dcérou. Potrebujem peniaze. A ja. A Dušan skúša novú prácu. Mohla by som selfiečko? Ja sa cítim úplne schopný. Nový slovenský seriál úplne pre každého. Pretože každý si zaslúži druhú šancu. Nový život už v pondelok o 20:35 na Jojke.